Dobre, čaute ľudia. Dneska budem hrať hardcore Minecraft. Keď zomriem, už sa tu nemôžem vrátiť. Takže usaďte sa pohodlne. OK, takže ja idem najprv pre drevo. Dúfam, že toto bude... Asi sa vrhnem tam na tú rovinu, pretože tam asi môžu byť aj dediny. Dobre, nice. Perfektne. Kamenné nástroje. Železo. Dobre, tu už nič nebude. Takže idem. Našiel som ťa, preto sa neschováš. Predo mnou... Čo? Predo mnou sa neschováš. Dobre, na tamto kašlem, idem rovno hľadať nejakú dedinu. Moja, pozriem tu nič. Pár dreva, aby som mal nejaké vôbec. Takto a prosím, mi vpadne nejaký sapling. Bam. Prosím. Ja som dostal poison. Oviečky Ja som dostal poison. Ja umrem. Nejaké jablčko. Jablko jedno. Sapling mám, nice. Potrebujem jablko. Prosím, jablko. Haló. Kašlem z toho asi nepadá jablko, ja som blbý. Tuto pôjdeme extrémne opatrne. Dobre. O nie. Dobre, nice. Nice, perfektne. Som úspech.
Oh, polovička srdiečka, kámo. To bol koniec. Zatiaľ popozerám. Určite. Ja som zabudol vlastne, že ja mám úplne málo hápok. Ja by som tu nemal čo robiť. Reálne. Počkaj, som sa teraz trošku stratil. Tento. I trafiť sa neviem. Tak. A už sa mi to nikto nedostane. GG. Prvá noc a máme ju. Prvá noc. Tak, a ideme. Ja som susia, alebo čo? Zabij mě, zabij mě! Ja som... Ach, jaj. To je so mnou ťažké. Ne. Tak... A môžeme pokračovať. Poviem to vyzerá tak rovnejšie. No way. أحمد محسن يا أحمد يا محسن Dosť veľká, ale... Skoro znova. OK. Dobre, už jedla mám akurát dosť. Aj kráv už mám dosť. Nice. Ale tu by už Tadiaľ to by mohla byť už nejaká dedina. Dámy a páni, toto by mohla byť dedina nejaká. Ešte tie kravy ešte dokončím. Soráč, kámo. Ja viem, budeš bez maminky, ale musím. Máš ešte nejaká kamaráta? Ko mám toto?
10. Akurát. A toto mi nevidie na nič. Aspoň nejaký armor. Tam je lávové jazero. Vieš čo? Sorry, ale tak nemala si čo robiť. Hodila by si sa. Ale však... Ach jaj. Toto to vyzerá docela útulne, toto sa mi páči. Doriti! Ja som tak neopatrný človek. Toto vyzerá, akože toto by sme mali aj bývať. Toto vyzerá úplne v Chile. OK, dámy a páni, toto bude na toto videjko asi všetko. Dúfam, že ste videjko dopozerali až sem. Ak áno, tak daj like alebo odber, veľmi ma tým podporíš. A v ďalšom videjku uvidíte, jak som si tu postavil dom. A čus!